Dobrý deň, milí diváci, diváčky. Vítam vás v Powerbox. Tak a toto je náš druhý tutoriál. Tento prácu s Camtasiou. Práca s Camtasiou je pre niekoho veľmi ľahká a pre niekoho začiatočníkov zase veľmi ťažká. Takže ja sa budem hrať s fake Gogomenom, na ktorom mi nešla zvuková karta. Takže keď som to natáčal, tak mi nešla zvuková karta. Tak ale je to v súbore MP4. Takže vložím si tu vložím si tu môj ako unboxing myšky, ktorú mám teraz. Prepáčte. Takže obrázky, tak a vložím to tu. Ja si takto vložím takto tú Camtasiu, aby ste videli. Normálne to pretiahnem tuto. Mám toto pretiahnuté. Teraz len pretiahnem toto tu vlastne dole. Dám si to na ako vy už viete, čo myslím. Tak, teraz. Takže ahojte mi. Takže mám to audio veľmi veľké. Tak stíšim si. Tak. Takže dneska si dáme takže nebudem si to zoomovať, lebo neviem, na čo to tam budem zoomovať. Takže urobím si to len takto, že ja si to stopnem tu, dám S a bez tlačítka, tak nejak tak. Prvé, že to bolo. Tak a stopnem to aj tu, takže dáme split L, vymažeme to, písmenkom delete, tak a máme tu strich. Tak. Tak. Tak, nejak tak si pohnem. Zase to strihnem. Počkajte. Tak a tu dám S. Keď nebude fungovať S, tak dáte split ALL, toto si vymažete a spojíte si to. Takže normálna hernička, ale na obyčajne bez tlačítka, pokiaľ sa počíta aj ja si dám počkajte, capture. Ja si to pauznem a hneď sú späť. Takže prepáčte mi to. Bolo to takto normálne, vám to musím takto robiť. Takže pokiaľ to chceme uploadnúť na YouTube, a akože už to máme, ja vám ešte niečo ukážem. Takže pokiaľ by ste tu chceli pridať obrázok, musíte si počkajte. Dáte clip bin, dáte si tu obrázok, takto. Nemáte tu ten track, tak dáte si track 2 a tu si hodíte toto. Tak. Tak, 4 tlačítka. Takže tak.
Ale ešte to nie je všetko. Vy si tu chcete vedieť text. Takže nedáte hneď add load, ale vydáte túto šipku dole. Teraz dáte toto T a počkaj, aha, prepáčte, mám anglickú klávesnicu. Tak. Ja vám o malú chvíľu ukážem. Tak. Dám tomu takto. Ako sa nerozbaľuje, alebo ja neviem rozbaľovať, ja myslím, dám teraz to. No, neviem, či sa to dá povedať. Takže, máme to. Vizuál to niečo. Tak ako tak a môžete sa s tým hrať. Tak. Teraz ešte voice narration. Tak. Captions. Tak vidíte, že tu dávate tu titulky. Tak. Čiže pripraví sa, ja si pripravím tablicu, len musím nájsť. Tak Ja si pripravím tablicu, len musím nájsť. tak. Quizzing, tak to nič. Quizzing vám neradím dať. Tak, dáme si cube rotate. Dáte si nový track. Počkajte, aha, ono to nejde, to si musíte len ako do strihu. Ale na obyčajne bez tlačítka, pokiaľ si to chcete ako urobiť, no ako otočiť do tohto, tak dáte split all, dáte toto, cube rotate, tak, zase mi, že musím nájsť, tak, takže tak, zase dám split all, dám napríklad do tohto a nie, dám takto, nie, dám tú kocku, čo rotuje. Takže aha, ono by to malo rotovať, tak. No, tak nie, to nerotuje. Takže už asi už kde som vydal. Áno, už viem, kde som vydal. Takže počkajte, lebo to znelo niečo ako porno.
toto v pozadí nie je porno. Pozerám nejaké video. Tak, ale to nepôjde na YouTube. OK. Takže, máme tu novú minúšku. Tak a toto je všetko. Alebo dám to na YouTube. Dajte produce and share. Share to YouTube. Ďalej. Username. Tak. Tak, títo... počkaj, aha. Počkajte takto. Tak. Tak, teraz dám dokončiť. Aha. Tak, teraz sa vám to bude uploadovať. A bude vám nehorázne sekať počítač. Takže ja to vypnem. Takže čus!